Máš rozpočet do 200 000 a hľadaš dom blízko Prešova? Tak toto si musíš pozrieť. Ako vidíš, zvonku to nie je cukrík, ale vnútri máš už hotové veci, ktoré ťa stoja najviac peňazí. Dve podlažia, podkrovie, garáž a 2 vstupy, ktoré ti umožnia rozdeliť bývanie. Toto je rodinný dom vo Fulianke s krásnym rovinatým pozemkom o rozlohe 943 m². Tak čo na neho vravíš? A nezabúdaj, dokonalé domy sú aj najdrahšie a preto nie sú vždy najlepšou voľbou.